že východné krajiny Európy odmietajú migrantov. Ale škandál je to, že sa opovážia odvolávať na akési európske hodnoty, ktoré popreli hneď pri inštalovaní Európskej únie. Európske hodnoty vyplývali z kresťanských hodnot, ktoré títo samozvaní politici odmietli a už desiatky rokov ich násilne likvidujú. Oni nielenže nemajú nejaké právo uháňať sa európskymi hodnotami, ale smelo ich môžeme nazvať krutými nepriateľmi európskej civilizácie a jej skutočných hodnot. A na záver, poplašné zvony nám už zvonia. Ľudia, zobudte sa a otvorte oči. Ďakujem. Teraz by som poprosila o slova doktora inžiniera Milana Uhríka, ktorý nám prečíta otvorený list predsedovi vlády Robertovi Ficovi. Vážení priatelia, dámy a páni, dovolte mi, aby som vám prečítal znenie otvoreného listu adresovaného predsedovi vlády Slovenskej republiky Robertovi Ficovi. Tento list napísal župan Banskobystrického samosprávneho kraja Marian Kotleba v reakcii na absolútnu nečinnosť vlády proti umiestňovaniu migrantov v Slovenskej republike. Vážený pán predseda vlády, vzhľadom na to, že ste v minulosti viackrát odmietli moju ponuku na osobné stretnutie, rozhodol som sa napísať vám otvorený list. Ako predseda Banskobystrického samosprávneho kraja vás verejne upozorňujem, že príchod neeurópskych imigrantov na Slovensko predstavuje nespochybniteľne obrovské bezpečnostné riziko pre Slovenskú republiku a jej občanov. Som presvedčený, že je to v súčasnosti jeden z najväčších problémov, aký musíme čeliť. Efektívne vyriešenie tohto problému si pritom vyžaduje tvrdé a razantné opatrenia zo strany vlády skôr, ako bude úplne neskoro. Banskobystrický samosprávny kraj má štátnu hranicu v dĺžke viac ako 150 km práve s Maďarskom, ktoré trpí nekontrolovaným prílivom imigrantov. Ako volenému zástupcovi Banskobystrického samosprávneho kraja mi záleží na bezpečnosti občanov nášho kraja a je mojou úlohou ich chrániť. A preto sa nemienim nečinne prizerať na to, ako neprispôsobiví imigranti ohrozujú životy, zdravie a majetok obyvateľov Banskobystrického samosprávneho kraja. Žiaľ, v zmysle zákona o samosprávnych krajoch nemá Banskobystrický samosprávny kraj kompetencie na ochranu štátnych hraníc Slovenskej republiky. Z tohto dôvodu vás, ako predsedu vlády, teraz verejne vyzývam, aby ste podnikli všetky potrebné kroky na obnovenie ochrany štátnych hraníc Slovenskej republiky a to aj s tými susednými štátmi, ktoré sú členmi Európskej únie. Súčasne vás žiadam, aby ste do Národnej rady Slovenskej republiky predložili novelu trestného zákona zavádzajúcu nový trestný čin nedovoleného prekročenia štátnej hranice. Tohto trestného činu sa dopustí každý, kto ilegálne prekročí štátnu hranicu Slovenskej republiky. Informáciu, že imigranti považujú náš štát za výhradne tranzitnú krajinu, považujem za čisto účelovú a vymyslenú. Preto je potrebné, aby za uvedený trestný čin hrozil trestný postih v takom rozsahu, aby odradil každého imigranta, čo je len vstúpiť na Slovensko. Podpísaný inžinier magister Marian Kotleba, predseda Banskobystrického samosprávneho kraja. A nakoniec poprosím predstaviteľa Trenčianskeho krajského klubu ľudovej strany Naše Slovensko, Marcela Urbana. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Priatelia, prajem vám pekný biely deň. Ja viem, že ste zvyknutí tieto slova počuť vždy od Mariana Kotlebu. Mám však trochu smutnú správu pre tých, ktorí ste prišli sem do Trnavy, aby ste ho počuli a videli. Marian Kotleba dnes do Trnavy prísť nemôže. Ono nie, že by nechcel prísť sem, pozrieť sa na vás, povedať vám veľa múdrych slov, ale naša polícia sa rozhodla, že v dnešný sviatok
ho strašne súrne potrebuje vypočuť v nejakej veci. Preto ráno o 8.00 mu bola do vlastných rúk doručená predvolánka na 14. hodinu. Sa má dostaviť na políciu. Z tohto dôvodu tu teda nie je. Ako ste si všimli, ten začiatok sme trošku naťahovali, pretože sme sa snažili a dúfali sme, že sa mu podarí predsa len doraziť. Avšak ešte o 3:15 nám písal SMS-ku, že na celom krajskom policajnom riaditeľstve Banskej Bystrici vypadli poistky. Áno, dobre počujete, vypadli poistky. Tak páni policajti išli zaňať písací stôl, aby mohli jeho výpoveď napísať. Ja si myslím, že je vám všetkým jasné, čo sa deje. Deje sa to, čo sa začalo deť pred 6 rokmi, keď sme začali dávať spolu s Marianom dohromady túto politickú stranu, aby sme nejakým spôsobom pomohli občanom. Takisto bol to august, 22. august 2009, keď sme mali nahlásenú akciu v Krompachoch, kde prišli ráno o 8.00 pred byt Mariana Kotlebu kukláči, ktorí ho mali potrebu vtedy odviesť na nejaké vypočutie, ktoré nepoznalo odklad. Zrejme sa to bude opakovať história, keďže pán Veľký Kali, najväčší mafián na Slovensku, keďže tento človek už vidí, že ľudia sa prebúdzajú v každých mestách, nielen v Banskej Bystrici, ale na Orave, na juhu Slovenska, na východe Slovenska, v Trnave Starej. To nebola urážka, myslel som tým históriu trnavskú. Jednoducho všade ľudia sa začínajú otvárať sa im oči a vidia, že chcú a je tu potrebná naozaj zmena. Táto zmena môže prísť, ale jedine ak to sa do toho zapojíme všetci a ak to, že tu dnes nie je Marian Kotleba, nám nebude vadiť, pretože aj kebyže sa ho rozhodnú nejakým spôsobom odstrániť, to, čo za tých 6 rokov dokázal tento jeden človek sám svojou poctivou prácou, už nie je možné zastaviť a verím, že voľby 2016 sú naše. Toto je veľce dôležité, aby sme si pamätali, pretože ako aj Marian vraví, tieto voľby nadchádzajúce sú možno, že už posledné slobodné. Naozaj posledné voľby, ktoré naozaj zasiahnuť, zapojiť sa, pretože potom, ako sa situácia vyvíja, už nebudeme mať žiadnu autoritu vo vlastnom štáte a všetko za nás bude riadiť len Brusel. Naša strana je jediná záchrana pred oficiálnou stratou suverenity. Vravím oficiálnou, pretože každý vieme, že dnes už len sme akýmisi vazalmi Bruselu. Sme jediná šanca, aby sme zastavili genocídu páchanú na našom národe, či už zo strany ponovembrových politikov, alebo svetovládcov, ktorí vládnu svetu a chcú vládnuť aj nám na Slovensku. Marian nespadol do politiky ako odchovanec z nejakej finančnej skupiny, ale vždy tvrdo pracoval a bude aj naďalej pracovať pre blaho slovenského národa. To za naše pomoci dokážeme, aby na Slovensku vládli Slováci. Máme, že takýto kúsok, ako odovzdať predvolávku Marianovi Kotlebovi, ktorom si vie, že má ísť do Trnavy na meeting, kde očakajú ľudia z Trnavy do Gabriela, dokážu bez zájania spraviť na štátny sviatok v deň ústavy. To je jednoducho ukážka celému národu, čo pre týchto politikov je naša ústava. Je to pre nich len zrá papiera, s ktorým si môžu robiť, čo chcú.
Vážení priatelia, síce sme čas naťahovali, ale bohužiaľ Mariana po 3. hodine spustili, potom ako to pán policajt doklepal na tom písacom stroji. Zastavila prvá policajná hliadka. To bude zrejme následok toho dopisu. Možno, že to pán premiér pochopil tak, že Marian Kotleba sa bojí o svoju bezpečnosť. Takže prvá zastavila asi 20 minút. Poslednú že už sa dostal po šťavnicu, ale zrovna ho zastavila ďalšia policajná hliadka. Čo si myslíte, jedného Kotlebu dokážu kontrolovať 3 policajné hliadky? Ja si myslím, že alebo skôr, čo je pravdepodobnejšie, si myslia, že sme všetci sprostí a jednoducho budeme si myslieť, že Kotleba kašle na ľudí, že Kotleba sa nemôže dostaviť, Kotleba sa vyhovára. Ja poznám Mariana veľce dlho a viem, že on dá zo seba aj to posledné pre tento národ, pre týchto ľudí. Myslím, že je zbytočné, aby sme to tu ďalej naťahovali, slnko nám peče na hlavy. Už aj páni tajní s kamerami, tuto sa musia kovávať po tieni. Ja by som vás chcel poprosiť naozaj, dúfam, že sa Marian Kotleba dostaví do Gabčíkova, že ho ešte 20 policajných hriadok nezastaví, aby ho skontrolovali, či sa má v poriadku. Takže všetci, ktorí chcete ísť s nami do Gabčíkova, sa tam s tým dúfam stretnete. Takže práve informácia, štvrtá hliadka zastavia Mariana Kotlebu na ceste do Trnavy. Myslím, že to hovorí asi za všetko, ešte neviem, koľko hliadok ho zastaví. Jednoducho dúfame, že práve vďaka týmto policajným hliadkám bude náš Marian dlho, dlho živý a zdravý. Ja vám ďakujem za slovo a vidíme sa, dúfam, aj s Marianom v Gabčíkove. Vážení priatelia, podporiť